Teraz sme na dolnom poschodí v suteréne. Tu je hlavná kúpeľňa s kotlom, práčkou a vaňou. Je to aj umývadlo. Ideme do haličky, kde je toaleta, umývadlo, a tu sú fakticky 4 izby. Tu máme prvú izbu, ktorá je prechodná, a dostaneme sa na strane záhrady do malej pracovne alebo hosťovskej izby. Vrátime sa do tej prvej izby, potom do chodby, na chodbu. Tu máme ďalšiu veľkú spálňu. S parketami na podlahe. Celý dom má obnovené okná. Tuto je schodisko. A potom ideme do poslednej miestnosti. Toto je najchladnejšia izba. Má aj lodžu. A tu vidíme aj malú záhradku zo zadnej strany. Na boku je ešte veľká záhrada. Tu sa dostaneme do haly, z ktorej môžeme ísť buď do skladovej miestnosti, vzadu sú dvere do bývalej uholne, a tu vidíme, hoci trošku ťažšie, aj kotol. Tu nás ide von. Tu je priamy východ von na ulicu a tu je záhrada. Vidíme prvú izbu, schodisko a dvere do tej skladovej, do tej kotolne. A tu vidíme pred sebou tú tretiu izbu na ľavej strane a potom dvere do tých dvoch spojených izieb a na pravej strane je kúpeľňa.